Dobrý večer, milí hostia. Veľmi si vážim, že ste prišli, že ste si našli čas, lebo v pondelok sa v divadle nehráva v tom Národnom. A tak som dostala priestor a bola som oslovená, aby som tu teda si pozývala hosti, ktorí by vás mohli nejakým spôsobom inšpirovať. Prijal pozvanie pre mňa vynikajúci, veľmi obľúbený, jedinečný a trošku iný herec, Robert Roth. Dobrý večer. Ahoj. Sem. Ty nemáš vysokoškolské vzdelanie hereckého charakteru. Bol mi s mojím veľmi príjemne a... Je teraz možné, že... Že teraz sa to pán Chudovský dozvedel a teraz tak zvažuje, že čo s tebou ďalej, ale ty si jediný, ktorý tu takto ako na čierno robí, alebo jak je to? Ešte tu na čierno robil starý pán Kramár, Maroš, aha, ale ten už tu nerobí. Vďačné prídavné meno, čo? Vyzeralo to tak, že ja sa nedostanem na žiadnu školu, akože takú všeobecnú, že gymnázium a tak ďalej. A už som dosť robil v rozhlase, v dabingu a tak aj v televízii, akože decko ušušlané, tak to som rozprával sa. Ja som tie sikavky časom odstránil, čo máte možnosť počuť teraz napríklad, vôbec tam nie sú. A chodil som k logopedovi, ktorý račkoval, bolo to úžasné. Ale, nie, ale S vedel. A, takže bol špecializoval sa na S. Áno, bol špecializoval na S, no. Ale na tom nie je vtipné, Petra, to je ľudská tragédia v podstate. Pardon. No a kde sme skončili? No, že si chodil k logopédovi, som zablúdil. Áno, no a tak potom vzniklo z toho teda to konzervatórium, lebo to bolo také najlogickejšie riešenie. Vedel som, že sú tam príjimačky z matematiky, aj z týchto záležitostí, ktoré teda nemusím a bojím sa ich. Ale že tak snáď to dám. A ak si spomeniete, teda akože pozerám, viacerí z vás ste zažili a lízol vás teda socializmus riadne, že v matematike bolo také, že sme dostali úlohu a tam vždy bolo, ale kľudne ma opravte, zasiahnite do toho, ak si na to nespomiem presne, že je zadanie, potom je, že náčrt, potom je, že neviem, že postup, výsledok a nejaké, že zhrnutie. Nie. Nie? Ako mňa lízol socializmus trošku. Ale fakt len trošku. Ja len viem, že v slovnej úlohe bol pán Novák. Nie, to bolo v matematike. No tam bolo, samozrejme, že, pán Dobre, tak dobre, konkrétny príklad, lebo s tebou je... Nejde to, no. Nejde to, tak nejde a čo keby sme sa dostali k tomu, že si išiel na konzervatórium? Nie, teda? Ja to musím povedať. Musím to povedať, lebo mám vnútorné pnutie. Prosím vás, je tu niekto, kto by aspoň zdvihol ruku a tváril sa, že vie, o čom Robert hovorí? Aby... Nie, išiel som na príjimačky a bolo zadanie. Lietadlo letí z bodu A do bodu B takou a takou rýchlosťou. Pilotoval ho pán Novák. A otázka znela, že za aký čas tam doletí. Tak ja som v donáčrtu nakreslil reálne lietadlo, malo všetko, malo logo a tak ďalej. Letelo, normálne tam fičali tie motory, toto. Teraz som to akože normálne vypracoval ozdobným fondom. Lebo som chcel zapôsobiť a tak ďalej a tak ďalej. Bol ten výsledok a potom výsledku som ešte napísal také akože, že srdečne pozdravujem akože komisiu, ktorá to bude hodnotiť. A povedal som, aké Ježiš, ja som sa podpísal môj Robert a považoval som to hlavne za úctivé. Hej, a hlavne v tých temných časoch. A skončila táto časť, tam bol nomé zvonček, akože odovzdajte práce, tie sme odovzdali a išla slovenčina. A počas slovenčiny proste áno, že čo sa deje, že je tu nejaký rod. A stál tam taký fúzatý pán, to sa ex post dozvedel, že to zástupca riaditeľa, učil čelo mimochodom. Ale mal teda popri tom tento akože part-time job, hej, zástupca riaditeľa, že toto je vaša práca. Ja, že áno, vy si z nás zarobíte srandu. Ja, že nerobím, že chcel by som sa a už mi bolo do revu, už som mal knedlu, že chcel by som sa úprimne dostať na hudobno-dramatický odbor, a myslel som si, že názornosť toho lietadla a vôbec to, že vám nejakým spôsobom, lebo on bol ticho, takto ma smažil. Že tá názornosť toho lietadla a zároveň toho
ozdobného vypracovania vám vlastne ukáže, že mám vlastne nejakú fantáziu a mám proste šancu sa dostať na túto školu. A toto, čo teraz tu na mňa hráte? A jak povedal hráte, ja som odpovedal, Ježiš, s takouto dušičkou, ale strašne som, vidíte, takže aký taký talent mám. A zobrali te. No, tak stálo to za to dopovedať. Stálo to za to dopovedať. Robert, ty na to aký si unavený, ty si fantastický host, takže nemáš teda vysokoškolské vzdelanie. Ale ne, do mňa hodili mincu vzadu. Ideš. Nemáš vysokoškolské vzdelanie, chodil si k logopédovi. Ešte čo by sme tak mohli z tvojej kariéry zhrnúť? Tebe to niekedy dal niekto v tom národnom tak zľahka pocítiť, že... Aj sťažka. Aj sťažka? No jasné. Aj vieš byť konkrétny? Alebo chceš? Alebo ako, ja neviem. Ale môžem, však to nie je hanba, konec koncov prečo. Pamätám si, hrali sme Goldonyho, bolo to síce dosť dávno, to teraz nie je dôležité, bolo to ešte pred rokom 2000 a mali sme veľký výstup s pánom Hubom, ten výstup skončil a my sme mali šatňu na jednej chodbe, len každý na tú, do tej svojej šatne prišiel, prichádzal z inej strany, ja som do tej svojej vchádzal a on išiel proste dynamicky akože smerom ku mne, že čo ide poľačak, ja som povedal všetky texty, o čo ide, polcinák, láhni si. Kam? Má taká, akože taká posteľ, akože, že proste, že lahni si. A mne lepilo mu oponovať aj čokoľvek, všetko a vôbec, akože, a ešte bol v tom kostýme sudcu. Mm-hmm. Jedno s druhým a proste, to je jedno, ja to skáhnem, lahni si, synák. Akože lahlo, že o čo ide pán Huba, akože možno, ty môj, nevieš kričať? Urob hav! Akože teraz, ja mám o chvíľku ďalší výstup, teraz urob haf, aby som to počul. Haf. Normálne zaštekaj. Haf. No, sem to musíš posadiť, teraz sa postav, zopakuj to. Haf. No a teraz chod na výstup. A... Len v skrátke, že akože... A tým ti chcú dať najavo? Nie, že išlo o techniku. Aha. Takže v skrátke, keď to skomprimujem, tak áno, že synák, nie, že ty nevieš kričať, ty nemáš techniku. Ale hlavne akože učiť sa štekať po ležiačky sa rieši až na vysokej škole asi však. Nie, cez predstavenie. Cez predstavenie. Thank you.
ktorejše nožečky močila. Keď ja na ktorejše nožečky močila. Kati, poď si sadnúť. Takto zvesela si to dala. Tak my to máme radi, no. Tak vy to máte radi, tak melancholicky. Už si mala nejaké vystúpenie po pôrode, nie? Jedno. Tak toto je druhé, dobre. To si inak veľmi vážime, alebo teda vážime, áno, že si prišla. Osobne mám tvoju hudbu veľmi rada. A tak, ako som hovorila, pár ľudí sa ma vždy tak na teba pýta, keď ti ja hovorím o superstaristoch a teba tak preferujem, že čo s tebou je, ja hovorím, no je len v takom inom svete, v ktorom veľmi intenzívne funguješ. A mali ste, myslím si, že pomerne vypredané turné so skupinou Nerez a podobne. Mm-hmm. A teraz si mala krásny vianočný album s názvom Štedrý deň. Štedrý deň? Večer. A to je dvojka. A čítala som dokonca na nemeckom hudobnom serveri nemeckú recenziu na tvoj album Nebotrasenie, kde to ospevovali. Ako sa to dostane do Nemecka, tento tvoj album? To sa stalo tak, že sme mali takého ako keby manažera pre západnú a barziaku ešte Európu. Fíha. A on to tak nejako ako ponúkal do tých rôznych krajín aj naše vystúpenia. A práve on žije v Nemecku, tak to prosto asi šupol nejakému kamarátovi. A zapáčilo sa. Zaplatil mu trošku. Tak toto funguje. Dobre. Nie, ale super bolo to, že sme sa vlastne vďaka nemu dostali do Norimbergu na jeden taký krásny festival, Barden Treffen sa to volá. A to bolo fakt strašne super. Naozaj, to som bola úplne prekvapená. Že tam prišli ľudia prosto na úplne všetkých, ktorí v tom meste v ten deň vystupovali a úplne bez nejakých predsudkov proste prijímali tú hudbu, ktorá sa im, buď sa im to páčilo, alebo sa im to nepáčilo. Väčšinou sa im to páčilo všetko. Takže ty si spievala po slovensky? Po slovensky, úplne no. Konečne. Ja som väčšinou po anglicky vysvetlila, že o čo ide v tej pesničke a bolo to úplne super. Naozaj, ja som takú energiu, no možno ešte ani nezažila. To bolo také krásne miesto, taký v podstate polorozpadnutý kostol svätej Kataríny v centre Norimbergu a malo to úžasnú atmosféru. Nemci sú fenomenálne publikum. Oni vedeli taký spontánny. Nie, tak ale fakt to bolo super. V dvojradoch tam stáli celý čas. Však. Áno. Ale sa im to páčilo. Ano. To je super. Ja som ťa posledne stretla
Ste ma dokonca tuším viezli od niekiaľ, neviem, som tam v spacáku ležala vzadu v aute. Hey. A ste išli do Aten, tuším na nejaký... Nie, do Atena sme boli na Jazzovom festivale, to bola iná trasa. To sme išli vtedy do Benátok, myslím, s mojím mužom. Čo sa tým, teda, kam sa chcem dostať, je, že ty si tak cestuješ po takých tých rôznych jazzovo, poloalternatívnych nejakých festivaloch, kde ťa aj prizývajú, kde si pomerne často, že jednoducho ty tej hudbe žiješ pomerne aktívne. Dobrý večer. Pomerne aktívne a intenzívne. Keď sa pozrieme na tvoju stránku, tak tie koncerty tam máš ako tak, v jednom... Tak teraz až tak nie. No tak si mamina teraz, dobre. Ale inak ako... Ja všetko ďakujem môjmu manželovi, by som povedala. Lebo on je naozaj začartý do toho, čo my robíme. A mám pocit, že celé tej muzike, ktorú robíme, verí viac ako je. Lebo ja stále o sebe pochybujem hrozne. Mm-hmm. Takže to sa môžete spýtať Dana, alebo radšej sa ho nepýtajte. A ja si myslím, že všetci geniálni ľudia to poznáme, že pochybujeme o sebe. Že to je také, nie, že tá pochybnosť tam k tomu patrí. Kým sa nedáš na alkohol, tak si myslím, že pokojne o sebe pochybuj, ale iba v také nejakej zdravej miere. Ale na čo pochybovať? Vieš, čo sa ti stane? Čo odhryzne ti niekto z hlavy? To je stále pocit, že hej, no. Ináč aj. A možno to poznáte aj vy niekedy. Takže je to zbytočné sa asi takto nejako stresovať. A napríklad to materstvo, povedz mi o tom niečo, že keď sa to dieťa narodí, neopadne z teba taký nejaký stres z toho, že aby náhodou hento, aby náhodou tamto, že zrazu vidíš tú podstatu života v úplne niečom inom? Ešte stále máš tie isté, čo je pochybnosti o sebe ako o umelkyni a podobne. No hej, lebo mám teraz o sebe ohromné pochybnosti ako matka, vieš, takže nie sa stále spochybňujem, že ja si pripadám stále úplne ako, že som príšerná. Že sa večer flákaš po akciách a že... Áno. Ale mám pocit, že môj muž vôbec je taký akože šikovnejší s tým našim Adamkom. Nie, vážne, on je, ja si tam tak strašne zbytočná pripadám v tej rodine. Lebo, a prosím, tak sa opäť toho porodil, že teda ako to... No, vieš čo? Nie, lebo to je ďalšia hrozná vec, teda hrozná vec. Mne to ešte urobili cisársky rez, čo akože ja som brala ako jedno také osobné zlyhanie v podstate, čo ako racionálne sa to nedá nejako vysvetliť, ale ja som bola úplne pripravená na prirodzený pôrod a čítala som si strašne veľa kníh a riešila som to s kamarátkami a tak som bola pripravená, že ja neviem, že budem kojiť až naozaj, kým sa mali neožení alebo čo ja viem. A celá som tak ako stala by taká alternatívna mater a Nevyšlo v podstate ako tie také v podstate dve základné veci pre mňa. Takže ja som bola prvý mesiac také dosť takej depresii, by som povedala. A preto práve o sebe neustále ako pochybujem aj ako o matke, vieš, že teraz... No. Ja som inak mala aj pocit, že aj ľudia ako ti tlieskali, že to bolo skôr tak zo slušnosti. Ja viem, ešte teraz, ešte k tomu, naozaj, ako si spomínala tú poporodnú demenciu, tak tá je teda dosť výrazná u mňa. Ja už fakt mám pocit, že neviem povedať ani súvetie. Zatiaľ hovoríš veľmi pekne, musím povedať. Ja s mojou predporodnou demenciou som si bytnovala všetko. Vidíš, inak to je sranda, že my sme vlastne sa tak spoznali v tej prvej Superstar. A teraz sa tu takto pretlkáme v tom Národnom divadle spolu. Že ty si už vtedy vlastne vedela, ja som nemala úplne o sebe predstavu, že čo ja vlastne chcem a to tak postupne zisťujem, idem nejakou cestou, niekde prídem, odídem, nebavím a už idem ďalej. Keď vezme do úvahy tú Superstar, ja viem, čo mne to otvorilo, aké dvere. Tebe to čo dalo? No napríklad pred dvomi týždňami prišla taká SMS-ka z jedného týždenníka, v ktorej boli 4 otázky, na ktoré ja som mala asi SMS-kou odpovedať. A jedna z nich bola teda, že čo mi Superstar dala a vzala. Keďže teraz začala ďalšia Superstar, tak akože mám sa k tomu vyjadriť takýmto... A či sa zmenil Paľo Habera ešte? Ja som fakt akože, ja netuším, my nemáme doma telku už 5 rokov konkrétne táto Superstar sa nedá ani pozrieť na internete. Na internete, áno, dobre, musíš ma doplňať. No. Takže poviem, hento. No. Vy nemáte tam v tej dedine máme internet. Šlapací internet? Máme internet, lenže to konkrétne ide na jednej takej súkromnej stanici, ktorá zároveň na tom internete sa musí predplatiť cez nejakú telku. Jasné. Ja nebudem platiť to. Samozrejme. Ja mám aspoň taký dojem, teda tuto tak z Bratislavy občas pokukujem v tých novinách, teraz bolo ako bývaš, krásne, idylicky v rodinnom dome. Ako sa volá tá dedina? Kuková? Kuková. To je asi kde? To je tak akože okres Svidník. Nie, je to 22 km od Prešova. Okres Svidník, ale je to bližšie k Prešovu, tak ja sa tvarím, že bývam na predmestí Prešova. Lebo ja milujem Prešov, no tak ja som povedala mužovi, že môžeme odísť mimo mesto, iba tak tu bude tak, že ja neviem, do 15 minút, že sme pri mamke, hej, a v meste. Moji rodičia sa tam brali a mnohí z nich sa tam aj narodili.
blízko. To mnohí tvoji rodičia. Mnohí z mojich rodičov. Asi 50% mojich rodičov je niekde odtiaľ z tých končín. Takže aj vďaka Prešovu tu teraz môžem byť aj ja teraz s tebou. To zase môj otec ma zmanažoval vtedy. Takže rozumiem tomu, že ti tam je dobre. Keby si ma vzala teraz do Kukovej ako turistu, aké pamätihodnosti by si mi ukázala? Vieš čo, to je taká strašná hanba, lebo my sme tam 2 roky. Ale ja skoro nevychádzam z domu, keď sme tam. Ty nepoznáš starostu napríklad? Vieš čo, poznám starostu, stretli sme sa raz asi. Môj muž je fakt akože sociálne tak nejako zdatnejší v týchto veciach. Ja mám totiž to pocit, že vôbec všetci Kukovčania si myslia, že ja som asi úplne tak nejak zvláštne na tom, lebo vždy vidia môjho muža, ako kočikuje dieťa, vidia môjho muža, ako rúbe drevo, vidia môjho muža, ako ja, šije závesy napríklad. Aby ťa nebolo vidno, hej, tak niekto zaťahuje. Môj muž ušiel závesy, pretože ja som úplne taká akože ľavá na takéto ručné práce a môj muž je hrozne šikovný naozaj vo všetkom. I ty máš jediné šťastie, že toto nie je zoznamka, lebo ty by si odišla... Ohoj, nos, dlhý nos. To by som odišla, no. To odídem ja. To... Takže tvoj muž sa o všetko... Áno. A to nám... To nám ešte suseda povedala, keď ja som sa tak chválila, že aký super je môj muž a že ušiel teda závesy, tak suseda tak na mňa pozrela a povedala, že máme si to my podeliť, ako chceme, ale že by sme o tom nemali veľmi rozprávať na verejnosti. Tam asi také tie stereotypy ešte... Fungujú, no. Tak ale ty si to dieťa porodila. No vyrvali mi ho. Nie, vyslovne, ako, no tak nie je to také, no. Tak, je to, no tak, ale to už dnes tak funguje, no. Tak keby si toto riešila v stredoveku, tak už tu nie si. Takže buď rada, že to takýmto spôsobom... Nie, ja sa strašne teším, ja som hrozne vďačná za to, že máme zdravého a parádneho synčeka, no. Presne. A mohla si ho mať s Mírom Jarošom. Máme každý ten... A tiež by bolo ríšavý pravdepodobne. Nie, on je taký trošku nazrudlý. A či by to vôbec šlo? No, tak to by bolo také komplikovanejšie. Aké máš pocity pred zajtrajšou vernisážou, ktorá sa no, ale vidieť? Toto ešte ti musím povedať, lebo toto je veľmi dôležité. Ja ako keď sme sa naposledy rozprávali o tom, že by som ako, že čo si mám obliecť a tak, a ty si tedy povedal, že to ako není až také dôležité, lebo však to akože v podstate, že to není dôležité. A ja som sa nad tým tak zamýšľal, tak potom som si povedal, však idem do Národného divadla, to nemôže len tak odflaknúť. Vidíš, a stalo tak sa. Tak som sa. Má práve naopak, to je len nevšímavosť. Dávaj pozor, národné farby, biela, modrá, červená. Priatelia, ale aby som bol dôsledný, samozrejme, aby som si bol dôsledný, mám aj štátny znak. Výborne. Priatelia. Čo ty hovoríš na to, keď niekto povie, že ja neviem malovať? Tak to skoro až taký termín, až skoro ma to hnevá. Uh-huh. Lebo podľa môjho názoru každý vie malovať. Ide o to, aký má k tomu prístup. Aký treba mať prístup, keď si niekto myslí, že nevie? Ja ti poviem jednoducho. Ja dosť pravidelne sa mi niekoho podarí, niekoho nahovoriť, že maluj. A on si kúpi tie farbičky a potom to tam maluje jedno s druhým, natiera toto hredo. A mám jedného kamoša, to je môj sused, volá sa... No, nevolá sa, on proste hovorí... Nazval si ho tak. On má prezidku Kapor. Uh-huh. A Kapor maloval a teraz mi zavolal o 12. v noci, že bohovské. A úplne bol nadšený. A o druhej mi volal bohovské a strašne bol nadšený. Hovorím, to je ono, Kapor, však o to ide. No a na druhý deň som prišiel ku Kaporovi na návštevu, hovorím, no ukáž, čo si namaloval. A on povedal, ja som to zničil. Ja som to ráno videl, som to zničil. Hovorím, prečo? A to je na nič celé, úplne otrávený. A ja hovorím tu, však pri tom malovaní nejde, to je ako u sexu. Nejde o výsledok, ide o tú cestu. No, a on ako... Prečo nemáš ten pocit? A on, rozumieš mi? Ako, a teraz... V akom veku možno, neviem, no tak ako... Tak, ako, však sa rozprávame teoreticky. To sme sa bavili dávnejšie, že keby človek... Keď si vypije, tak si zaspieva, ale keď si vypije, tak si nekreslí. Tak si nekreslí. Mali by v krčmách rozdávať pastelky a všetko by sa to tak nejak... Všetko by sa to... To by bolo, ale myslím si, že totiž ďalšiu výhodu to kreslenie oproti tomu spievaniu má, že tým, že človek kreslí, vlastne nevyrušuje. Uh-huh. To je obrovská výhoda. Takže to tak tichočku by si tí ľudia v tých krčmách sedeli, aby si tak kreslili, nie? A každý by si popíjal, aby si kreslil, potom by sa zobrali a išli by domov. Teraz nie. Prídu, vypijú a zjapú. A zjapú a hľadajú. Zjapú a pritom nevedia. Nevedia zjapať. Keby vedeli zjapať, dobre, ale oni nevedia zjapať. A vidíš a nevedia a zjapú. A to kreslenie nevedia a
a nerobia. Alebo nie, vedia, alebo ale teda nerobia. Som sa a mohli by zase robiť, keby si trošku vypili. Takže tak, je jasné. Jasné. By sme mali toto? Toto by sme mali, takže ej, keby ste sa náhodou chystali si vypiť, tak s pastelkami. Nech to má nejaký zmysel. Ja vás aj pozbudím. Ja vám poviem a poviem, to je ono. Aj cez telefón, aj keď to neuvidíš. Jasnočka, lebo kreslenie malo je nádherná vec. Není nič krajšieho. To je veľmi dôležitý obraz. Dá sa povedať, to je nosný obraz mojej výstavy. Mm-hmm. Pozri sa, toto rieši dve problematiky. Jednak militarizmus a jednak problém obliekania mladej generácie. Mm-hmm. Oni jednoducho vôbec ako nedbajú na to, aby boli. Oni nosia aby boli v teple. Tak, oni nosia tangáče a neviem čo všetko. A tuto ako ich navádzam, aby nosili ten, takéto oblečenie. A ten militarizmus, to je ten militarizmus malého Jiří oblečenia. David, Jiří David, pražský výtvarník v Prahe, pomaloval ten ruský tank na ružovo a tým ho tak zjemnil. Spravil z toho takú hračku, čo je mi veľmi sympatické. A toto tu práve z tých bombardiákov, lebo to sú bombardiáky. To sú bombardiáky. No však áno, to sú bombardiáky, však o tom to je. To sú rúžové bombardiáky. Super. A môžem ti povedať, že ten obraz mal taký úžasný úspech. Dokonca som ho ponúkol prezidentskej kancelárii. A? Ale, no tak... Kancelár povedal, aha, že rúžové nemôžu byť bombardiáky, lebo že tam by mali byť ruské stíhačky MIG. Uh-huh. Hovorím, že to sa ideá sa zmení, hej? No a on povedal, že to ne, tak som povedal, dobre, hej? Dobre som povedal. Potom pán prezident, on je športovec, povedal, že toto rúžové bombardiáky nie, že tam by bolo lepšie červené trenírky. Uh-huh. Hovorím, a už potom sa to vôbec nebude volať jak bombardiáky. Tento rozhovor sa fakt udial? Medzi no tak, ako však to je... No, a potom, okay, potom som dal ako... Povedal, že toto by malo byť modré, to v podstate zostalo modré, ale potom povedal, že tuto by mal mať bielu čelenku, uh-huh, a to už ako som vedel, kam mierí, lebo náš pán prezident myslí národne, či cíti národne, určite, takže biela, modrá, červená. To, že... Všetko to vyzeralo veľmi dobre, až potom, keď sme sa rozprávali o tých znakoch. A on tvrdil, že by ten znak mal byť na ľavom prsníku. Mm-hmm. Ja som pravičák, samozrejme, tak som to chcel napad, tak tam sme sa nedohodli. A tam to skončilo celé. Skončilo to a stal sa z toho ležák. To už nikomu nepredám. Ja som naozaj nevedela, odkedy sme sa na tomto dohadovali, kto príde. A vy ste jeden z mála ľudí, ktorého vidím naživo prvýkrát. No, ale to sa mi dosť páči, lebo myslím, že veľa ľudí by mali tendenciu nejakým spôsobom to uhrať, že stále je to prekvapenie, ale... Ja by som to neuhrala, nie. Ako Robert by zahral prekvapenie, ukáž. A strich. Tak. A vy ste boli od malička takí, že ste ako keby hľadali spravodlivosť, vyťahovali ju na Božie svetlo? Ne, ja som mal veľkú hubu vždy. Aha. Hej. Vždy som bohatal na... Od malička? Od malička. Ale nie takú bradatú, tak... Nie. Nie, ale vždy som povedal to v triede pred učiteľom, čo som nemal, tak... Čo ste nemali? Mhm. To znamená, že čo ste si mysleli? Ja si myslím, že čo všetci si mysleli, ale že z nejakého dôvodu to nepovedali. Pamätáte si aj nejaký konkrétny príklad? Hej, ale to sú... Na dlhé vysvetľovanie. No. Na dlhé vysvetľovanie, jasné. A to bola kde tá škola? Vy ste vlastne kde vyrastali? My som vyrastal v Kanade, v malej dedine, sa volá Hillsburg, možno to malo 700 ľudí. Poznám. A potom... Konšpiračná dedina. Hej, no. Potom moje rodičia sa zrozili, že akú kvalitu vzdelávania tam sa dostaneš v malej dedine v Kanade, tak ma poslali do školu ďaleko. Ale v Kanade? A v Kanade, hej. V Kanade. A na Slovensku ste potom kedy, ako sa dostali toto? 92. Dôvod? Tak som tu 20 rokov. Dôvod, no už ma nebavilo školu v Kanade a to nemali žiadne konspiračné byty, tak som prišiel za vami. A čo sa hovorí o Kanaďanoch? To vlastne neviem. Nič moc. Nič moc. Lebo oni nemajú žiadne tradície, nemajú históriu, akože oproti slovenskú históriu, nemajú... Je to z Kanady skôr, není to národ v mysle ako slovenský národ, skôr je to
je to zbor myšlienky alebo princípov, že, lebo viete, že oni majú ľudí z každého kúta sveta. Jasné. Tak jedným, čo im nalepí spolu, je nejaké myšlienky, že sme tolerantní, že sme, aj keď sú všetky klamstiev, ale... Tak, takže nie ste tolerantní až tak? Nie sme ako národ, tak myslím si, že oni majú úplne plný zubov imigrantov, ale že ten národný politický korektnosť je, že musíme sa vždy tváriť sa, že... Že vám cudzinci imigrantov nevedia. Imigrantov ale sem ste sa natlačiť mohli, nie? To je... Ale my sme zatiaľ v takom závetri, nás si zatiaľ nevšímajú. Ale podľa niektorých kritérií, na základe politických, ekonomických, prírodných podmienok, všetkého možného, Kanada je ideálna krajina pre život. A túto krajinu ste vy opustili. Hej, ale je to skôr ako keď máte pes a ten pes býva vo vnútri a má úplne maličký dvor a nič mu nechýba, tak proste ten pes je tlstý a nemá... Nemá ten, neviem... Drive? To, hej, není to pes, hej. A myslím si, že všetci ľudia potrebujú nejaké ťažkosti v živote, nejaké výzvy, aby boli skutoční ľudia, aby naplnili to, čo... No dobré, ale tu ste už pomerne dlho, tak nehľadáte nejakú inú výzvu, že by ste čo išli na Ukrajinu, to mi vraj tiež zaujímavo. Sudanu alebo čo? No neviem. Sudanu, no. Tam by ste... To je ten vec, že človek si myslí, že môže kamkoľvek ísť hocikedy, ale potom zoženíš, máš deti a to není až tak ľahké. Vy sa zaoberáte len politikou, lebo pôsobíte na mňa ako, že tým žijete, že to je pre vás to naj, ale... Skôr korupciu a to znamená... Dobre, takže politika je nejaký systém, do ktorého aj tak v zásade nevidíme, si myslím. Korupcia je taká príjemná voľnočasová aktivita, takže tej sa venujete. Ale teraz odhliadnúc od týchto, ja to nazvem trošku špinavých vecí, ja neviem, aspoň si máte záhradku aspoň, alebo niečo také? Mám veľkú záhradku, čo ja som ešte nezačal kopať, no taká zanedbané, no. Že kedy ste taký šťastný človek bez myšlienky na korupciu, politiku a tak sa tešíte zo života? Keď počasí sú trošku lepšie a idem behať o horách, do kopce, tak to je fajn. Alebo keď sedím so starým kamarátom a dáme si pívko alebo čo, tak samozrejme, že to sú lepšie časy. Ale faktom je, že sa ponoríš do týchto veciach a je to veľmi ťažké z toho. Sa potom... relax, ja sa vám nechcem montovať do života, ale aby ste sa príliš neponárali do toho, že život je aj o inom. je to o inom, ale zároveň ja nevidím veľa ľudí, ktorí to snažili riešiť reálne. Takže to ostalo na vás? Nie, že ja nemám nejaký Kristový komplex alebo niečo, ale... Nevyzeráte. Nevyzerá vôbec. No. Ale akože faktom je, že proste človek dostáva nálepku a skôr ľudia od teba očakávajú, že prinesieš ďalšie a je to ťažké, no, lebo neleží to na každom stole. Ale viete čo, no tak ja neviem, ja mám priateľa, on si prerába garzónku a on to chce dať ako konšpiračný byt, že napríklad, že nás to tak... Nás to skôr tak inšpirovalo k takým nejakým pozitívnym krokom. Za koľko sa prenajíma konšpiračný byt, neviem? Prešli dolu. Už išli dolu. Dobre. Chcete ešte niečo povedať? Iba jednu vec, že pred týždňom alebo čo, ja som dostal nejakú novinársku cenu. Ježišmária. Ale to bol sranda, lebo keď som otvoril tú cenu, som videl, že mi dali to za to, že som zverejnil spis Korina na internete a ja som tento rok toľkokrát musel povedať policajtom, že ja som to nebol, tak ešte raz. To ja nie. Na lane niekde
chytiť spánok. Chytiť spánok. Nech sa na pár hodín skúsi vyzuť z túlavých topánok, keď sa tak dívam na celý ten priestor strávy nad mestom. Dúfam, že niekto príde s láskavým gestom. Má pre mňa červené kvety a len pekné vety. A ja sa márne snažím spánok, chytiť spánok. Nech sa na pár hodín skúsi vyzuť z túlavých topánok. Ako sa vám tu sedí, lebo je to také... Mne sa sedí tak, ako na okraji. Žijeme tak na hrane teraz, tak je to také. Áno. Tak vy ste tu preto, pretože aj v spolupráci s Úsmev ako dar sa zajtra stretnete s terapeutmi, ako sa to volá? Zajtra sa stretneme v Galante. Ja teda hovorím s vášnivosťou po slovensky. Nech sa páči. Ačkoľvek, není som Slovenka. Ale mali ste manžela Slováka, takže manžela logicky... Slováka, ktorého som ľúbila, takže ja, to je taká ľúbostná reč pre mňa, je slovenčina. A volal sa Valentín, to je krásne. Valentín, ale nebola vždy láska. Teda. Zajtra sa idete do Galanty, aby ste sa tam stretli. Nepoďte, v Galante sa stretneme s vedúcimi a s vychovateľmi z detských domov, organizované teda panem profesorem Jozefem Mikloškom. Vďaka teda a je... Ktorý vedie Úsmev ako dar, tak, a ktorý založil ten nádhernú spoločnosť Úsmev ako dar. A chceme založiť v tých domovoch tedy takú atmosféru tak rodinou, aby sa tí deti cítili bezpodmienečne milované. No a teraz tá bezpodmienečná láska, toto mi povedzte, lebo v detskom domove to môže byť extra náročné, keď no, už áno. V bežných rodinách tú bezpodmienečnú lásku nevieme mať. Tak vás je vytočiť milovaná bytosť asi najviac. Nie? Tak pocítite, ono je to ťažké niekoho ľúbiť, teda milovať, jak sa to povie pekne po slovensky, oboje, čo? Ako chcete.
On je to těžké milovat, když on nás hněvá. A když nám teda drásá nervy. Mě, povězme i toho puberťáka milovat, když on tak tetovaný přijde a piercovaný a ty vlasy tak to vytužené, větě, na fialovo a na zeleno. A ještě pochybujete, či si vůbec moja mama, čo? Já teda poznám jednoho puberťáka, který se pýtal, mají, proč si z toho elementa vzala vlastně. Že pochopuje, že tento muž je teda vůbec jeho otec. Jasné. No a teraz toho máme bezpodmínečně lúbiť. Velmi těžké milovat. A tam ani nejde teda to pevné objatě, musím povedať. Toto pevné objatě mi vysvětlíte. K bezpodmínečnej láske tomu rozumíme. To posledně, až si posledný z nás dokázal Ježíš, odvtedy nám to nějak nevychádza. Ale že čo je toto pevné objatě? Já to ještě spojím dohromady, tyto dvě témy tedy, ano. To pevné objatie je možnosť, teda médium, konflikt, ktorý nejde slovne vyjádriť a spracovať a vysmieriť. Proste emočne spracovať tak, že sa proste vypláte, nebo vykričíme, nebo povieme tú pravdu skrytú, a nepustíme se skoro, ako sme sa smierili. Čiže my sa vlastne teraz akože hádame, áno, kvázi, že sme taký bizarný manželský pár, ja povedzme. Ja vám poviem nejaký príklad, nebo uvesť príklad. A hneď príklad. Máme sa objať potom? Uvesť príklad. Povedzme, mama s dieťatom, ano. Mm-hmm. Mohli by sme vzať, jak to malé babetko, na ktoré samozrejme menšie, teda mama je väčšia. To by, inak byť nemôže, čo? To je ako prírodou tak, ako je to, tak je to definované, ano. Ale povedzme i také, povedzme prvorozené dieťa, ktoré je plné hněvu, že ta mama má teraz nové babetko, povedzme, ano. A je teda takové zaprůděné takové a nehovorí a takže si hraje s počítačem neustále a zlé na to babetko, ano. A nevlídné teda k té mame, ano. Tak tam ho zpravila ta mama, potom vychovává, povedzme, teď ty už jsi velká, máš už rozum, tady máš hračky krásné, tady máš počítač, ty už dovedeš písať a už dobudeš kresliť. Už sa z neho robí taký dospelý, tak, kvázi. Musíme, áno, to babetko ešte musíme krmiť a musíme ho teda previnovať, už si čistá, všetko vieš. Rozumíte? A když to dieťa presto je zlé, tak ho pošle mamička do pokojíčka, tak si tam budeš ukludniť, čo? A mala by ho objať. Namiesto toho, aby ho vzala do náručia teda, a cítila teda tu bolest toho dieťata, že to dieťa stratilo tú mamu na to malé babetko. No to tej doby bol jedináčik, čo? A malo tu mamu než pre seba. Teraz je tady ten malý červík a mamička neustále u něho. Tak tam to děťa potřebuje, ta mama vezme a povie mu, vykryť sa u mě, vyplať sa u mě, ty mě máš tak málo kedy, postrádáš ma, vykryť sa. A tam je na mieste to objatie. A když to děťa řekne, já se nevykryčím, já už jsem velká, čo, já už nekryčím. Tak aspoň cítíte u mě, že si neustále u mě ta prvá. Ty to miesto nestratíš, buď tady u mňa. Ale že ti niekedy napadlo, že možno mám radši to malé babetko? Ne, tak to mne ani nenapadlo, tak je prípady znám. Ja bych povedala, že ja sa vyvíjam ešte neustále, napriek tomu, že teda som 84, ano, sa ešte teda vyvíjam. 84? Ja sa neustále učím, 84 rokov, ano. Ja sa ešte porád neustále učím, teda musím vám povedať, ano. Já jsem koupila dvě zajímavý případ, jsem měla teraz právě, teda, na kterém jsem se velice mnoho naučila, že dvaja ľudia, kteří si patří, teda oni se vzali jako muž a žena, no, a oni přijdou do konfliktu, kde ten manžel nebo ta manželka nepově, čo ho bolí teda. A ten jeden příklad byl taký, že on byl teda nezaměstnaný architekt bez města, ona zvěrolékárka, to bylo v Rakousku, se toto odhrálo, takže nemusím žádné tajemstvo teda jako chránit. Tak povedz si, jako se volali. Nepovím. Počujte. A ona ho pozvala teda, ať on se k něj odstěhuje a vezme si ji teda a jde s ňou do Rakouska, on byl teda z Mnichova původně. A on šel k něj teda jako nezaměstnaný a to byla velmi nevýhodná pozice, protože on šel do služby vlastně. Ona jí hovorila, já tam mám stáje, teda potřebujem tam prodobytek stáje, můžeš to postavit, čo? Čiže on tam šel teda do služby a on nezarábal peňážky a cítil se tak jako on ten malý a ona ta velká, no. A
Ale on je to nepovedal, viete? A on se teda prostě cítil jako nehodnotný. Menej teda, cenný. A také pomalu jako odpadal. A potom ona byla v jiném stavu. A tam se to rozpadlo, to manželstvo. A oni udávali, že to manželstvo se rozpadlo, jak to dieťa prišlo na svet. A když jsem se to jako vzala také jako pod lupu, teda, jak to doopravdy bylo, tak se to odehrálo pod tou emočnou konfrontáciou. On přišel rok potom, co se oni rozvedli. Přišli teda k tomu kurzu té školy lásky v rodině, ano. Ale on tam přišel iba proto, že tam hledal to dieťa, jako čo mu patrilo, kvázi. Už teda povyrostlo trošku. A ona tam byla na tom kurzu, jako samostatná matka teda, no. Tam se stretli. A my říkám tak, proč by si neudělali emočnou konfrontaci mezi sebou? A my to robíme ve troch stupňoch teda. Ten první stupeň je úplně bez doteku, ano. Takže on prostě seděli proti sobě takhle tvárou v tvár, oči do očí, oni jsou ty oči totiž, je to okno do té duše, větě. Mm-hmm. Tam je ta empatia. Když se na sebe pozrite a povězte si, co vás bolí, co jste si možná nikdy nepovedali. A stále se dívat do očí. A on jej povedal, ano, no tak nemusí poriad, neustále, ale je ta příležitost k tomu. A on jej povedal, že teda prostě ta prvá bolest byla, že se cítil tak méněcenný. A on to tak byl úplně samozřejmě teda, že mu dává ty úkoly teda a kontroluje, jak to urobil. A že toho teda jako zabolelo. A ona mu takhle jako chytla ruky. To už je druhá fáza. To už druhá fáza, přesně tak. A hovorila, to mě bolí, že jsi to nepovedal. Že bys to byl povedal, tak bychom to mohli si vyřadit. Já jsem se zhanbil, že jsem taký malučký. A teďka se skutečně vzali do náruče. Teda to třetia fáza, Třetia fáza. A ona mu hovorila, a ona začala plakat. Ano. A hovorila, a já jsem tě tak potřebovala, když jsem porodila dítě. Dojímáte strašně. Já jsem se tak cítila slabá, cítila slabá. Mm-hmm. Já jsem tě tak potřebovala. A ty jsi tady pro mě nebol. Lebo si myslel, že je důležitější být zaměstnaný architekt, protože jako ani, dobrý otec. Ale ani ne, ona mu to nepovedala. Mm. Rozumíte, proč jsi mu to nepovedala vtedy? Ona říkala, tak já jsem to zorganizovala, jsem vzala tam posluhovačku, vzala jsem tam upratovačku, Zaplatila jsem teda porodnou babku, aby mě pomohla. Já jsem bohužel nepotřebovala. Oni se vám rozišli, aniž by ten konflikt teda vůbec se nevyřešil. A dali se dokopy potom? To tak dávajte, dobře, pozor, já jsem minulý týden. Skutečně ano, minulý týden, po roce jsem dostala dopis, my jsme zase spolu. No tak vidíte. To je krásné. Ano, no. Takže mě teda skutečně dojímá mě to, víte, že se rodiny často nebo manželé rozvedou, ještě si ten konflikt jako nevybavili. Mm-hmm. Alebo začali fungovat na podměněčné láske, je taký barter nějaký. A tam je třeba se mať rád, ty se nemusíš měnit. Ty se nemusíš měnit. Fakt. Můžeš zůstat tak, jako si. A to já to chápem, právě, že můj muž má takou milu, je to úplně super. Ano. No. Právě já jsem úplně jako v šoku z toho, že mě můžu milovat takovou, jaká jsem. Já jsem vás bohužel nepočula teda, ale skutečně podměnečná láska nemá cenu, větě. Nemá. Když jsem lúbená, iba keďže teda jsem verná a když teda fungujem. A když teda... To vie každý lúbiť. To vede každá trúba, čo? Počuli jste, tak to dokáže lúbiť každá trúba. To je... Ale teda milovat napriek všetkým prekážkám je skutečně ta hodnotná láska, na kterou se může spolahnout. Mm-hmm, ale to potom ale se odzrkadlí aj v tom druhom, nie? Keď ho lúbite bezpodmienečne. Ale do akej miery? Hej, teraz sú možno ženy, ktoré si povedia, no teraz keď ma muž bije, hej, teraz zájdem do takého extrému. Manžel bije, tak to se nemá teda. Takže tam už bezpodmienečná láska. Počujte, my máme pro tu školu lásky v rodině jsou pravidla teda v rodině, ano. Že je tam odtiaľ-potiaľ někde. Odtiaľ-potiaľ znamená, my se netrestáme tělesně, ani rodiče děti, ale ani rodiče mezi sebou se nebijou. Aha. Ano. Zaujímavá teorie. A když jsou v konfliktu, rozumíte, tak v prvé osobě vyjádří teda tu bolest, aby se ten druhý do toho mohl vžít. Mm-hmm. Ne jako, že začneme s tím, že teda ty musí vždycky pravdu a ty teda si kolérik a ty si ten mačo. To ne, tím se nevyřeší nič.
Já tam musím ukázat, já, mně je smutno, mně je to, já se hněvám, já jsem vztekla na těba, mně to kazí moju lásku k těba, aby se ty do mě vcítil, musím já vyjádřit moje, ukázat ten moje cít. To je tak logické, čo? Je pritom tak jednoduché. No je to jednoduché, strašně. A tak to někdy nevíme vůbec. Počíte, ale tak to teda, aby jsme tady povedali, se stalo teda s tím zákonem stvorení a teda, ať už tam vidíme za tím Boha nebo moudrost evolucie, jak podle toho, čo, každý verí, teda. Já jsem přesvědčená o geniálním stvoritelovi, teda, který toto vymyslel, protože my jsme dostali najskor ten oční kontakt dokonce i zvěrata. Oni komunikují hlava k hlavě a ne zadek k zadku. Ako ja keď venčím môjho psa, tak je to inak. Oni zapravia... No tak to je venčenie. Teda. A my máme, vlastne na to sú teda, myslíte, to ani bych nechtěla tak jako být jako brutálna teda na verejnosti, ale na to máme ty fekálné slova pro tuhle tu, pro tu fekálnu agresiu, viete, že si, že ukážem teda i tu ric, co? Nebo že polubně teda. Čo? No to hovorím o mojom psovi, keď sa venčí, tak... No nie, tak je to tá análna agresia. Anus je teda ten konečník, čo? Áno, ale keď... tomu sa dostaneme ešte, ale keď hovoríte... Keď hovoríte o tom geniálnom stvoriteľovi, to ma ešte zaujíma, pretože nie úplne vždy sa spája, že psychológ študovaný, inak vy ste študovali na dvakrát, lebo vás nenechali doštudovať, tak ste až v Mníchove doštudovali potom. Len vy ste študovali psychológiu? Ja nie, ale vy ste študovali psychológiu. Ale mnohí si to o mne myslia, mám taký dar, samozrejme. Ale že vy ste v jednom dokumente spomenuli niečo ako, že nebeský manažment, to sa mi páčilo. Ano. Stretli ste sa s tou redaktorkou a boli ste rovnako oblečené a vy ste povedali, vidíte, to je ten nebeský manažment. Vy veríte v tento nebeský manažment? Veľmi často ukazujú teda tu. Ale nielen farby, ale že sa dejú veci nejakou nenáhodou, tak to môžeme definovať. Tak ja na náhody neverím. A ja. Áno. Katka. Pardon. Tak ja verím, že to zajtra ten experiment dobre odštartujete v tej galante. Je to taký nový experiment, nový pokus. Veľmi vám držím palce. A zhrniem to tak, že žiadne stretnutie nie je náhodné. Viete čo, vás iba tak presuniem na chvíľku. To je krátko teda. Ďakujem vám pekne. No dobre, tak teda. Ja vám niečo poviem. Povedzte mi niečo. Počujte, prírodné národy, teda, ktoré ešte neustále nosí deti v šátku, teda, i sú civilizované, ano, to je tá Južná Amerika, tak ti vedí presne, čo je pevné objatie. Majú to prirodzené. Majú to prirodzené. Moja žákyňa, teda Mexikánka, veľmi dobrá psycholožnica. Tá proste robí teda nábor, teda po celej Amerike tešiu, jak to tam berú, a šla do Peru taky, nie? Áno. Tam sú teda tí praví Indiáni, čo? V Peru. A tak im týždeň ako... Nejak pred Tesco. Týždeň dala... Veď ona im robila týždeň teda kurz, deň od denne, z čoho sa skládá tá terapia. Lebo my tam robíme i rehabilitácii porodu, i teda smier s rodičami, už teda, ktorí už zomreli a tak všelijak, a párová terapia a tak ďalej. A nakonec im povedala teda, koľko za to budú platiť. Ano? Teda, když teraz urobí to školenie, trojročne na tú terapijným objatím, koľko za to budú platiť? Oni hovorili, za to máme platiť, my to robíme ešte doma. To ešte bude úplne prirodzené, že oni to robia. Ja, že niečo prirodzené, ich niekto teraz učil zase, za peniaze. Áno, že za to majú platiť. No. Tak u nás sa učíme za peniaze sa obývať. No áno. Tak to je... Zatím so, čím väčší hlava, či vieš, a čím viac teda, teď som chcela povedať, súložíme s počítačmi. Teda, ako komunikujeme s počítačmi. Ale máte v zásade pravdu, no. O to viac sa vzdalujeme, ale od človeka, viete? No jasné, čím viac... Že ten človek dneska komunikuje viac s tými počítačmi než s človekom. Vy nie ste na Facebooku. Takže mu úplne cudze, že by mohlo byť nejaké si pevné objatie. No, hroza, čo? Tak čo, na záver sa objímeme teda? Môžem. Ale vy ste tak, asi sa vyzujem, nie? No, vy ste moc veľká na mňa. Vy ste na mňa, ja bych... Nie. Ja bych vám to... Ďakujem veľmi pekne za návštevu.
Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem. Pani Jiřina Prekopová. Ďakujem. Pani doktorka Jiřina Prekopová. Ale nemusíte. Ale tak, aby vedeli. Pozdě psi na dvoře zbystřili sluch. Hvězdy se zjevily bez varování. Zlatýma očima dívá se Bůh. Pojď ke mně, chci mít dlaně ve tvoji dlani. Vidí nás, nejsme ti pozorovaní, kterým je určena milost a vzkaz. Neptám se, věříš v něj, mám jenom přání, aby on uvěřil. Uvěřil v nás. Dřevěné zvony teď rozhoupal vzduch. Ve vlnách šíří se očekávání. Pro uši ticho a pro srdce vzruch. Jabloně putují úbočím strání. Nahé a černé se na kopcích klaní. Dozrála jablka, dozrají zas. Nevědí, nevíme dokonce ani, jestli on uvěří ovoci v nás. Na nebe vrací se široký pruh mraků a na psi jde obvyklé spaní. Z výšky jsme drobnější, nežli pár much. A přesto doufám, že pozorování v lásce